Držte si klobúky. To je faro, zdaj toto. To má aj 5-5. No, Helcmanovce. Precípaná dneska. 8,44. Nakur. Počkej. -7. Netopíme, Jaro? Topíme tu zapí na jednotku auto. Obytný priestorov. Nesmie. Koľko metrov od obytných priestorov? To je všetko rovníka. Kilometr. Hej. No, sneh začína, to znamená, že hore bude snehu. Hore bude pekne snehu. Kedy to tam môže byť? Si povedal, že znáš, že hore sneh je. Kedy je? Pol metra? Cigančikové povinčovanie. Zaverí hore, super. Smer Závadka. To čo neverení? No hej. To by ti pamatla, tú palečku. Bereme vianočné stromčeky. To už. To sa je prijetno. Černá hora, kde má kúpele. Okej, taxi. A čo chceš? Vyrušuješ teraz, ani nepustím odleť. Vysoké Tatry. No tak pri studni sa No. Však je odmarzne, no to rovno tú pelku tam má, že sme aj umie. A to príde tam. Nič neviem. Zavádky, kelo zavádky je na Slovensku. Majú peknú zastavu. Banícku. Na Slovensku to všetko banícke obce. Samé baníctvo. No, a teraz to príde. Dáme redukciu. Tady si bol, nie tam. Chcel by si tu zdať si ju pre šoféry. To stále by som nešiel, však tam ide cesta hore nakoniec. Jej, tam. No, a sme hore. To je jakú cestu inú tu máš, tu nemáš inú cestu, len toto. A toto čo tu ide, a tak sa krútiť a krútiš sa tam. Jak sa krúci nič. Dalej. Takže by aj s autom som odfotil Tatry. No, Ferry. 3 fotky aj sme dali. Fajne, puti.
Švedler, nie? To domu napravo. Či tu? Hej, tam ideš hore. Zawadzką widzę, że postady się naprzeć do Zawadzki, ale tam na spodnie koniec. Aha, kaplnka. A je ku kaplnke? Jeszcze możesz też. A tu keď pôjdeš doprava, tam prídeš do Dediny, vieš, tam by sme mali prísť tu. To sú krásne luky toto. Na líže, na mešky, po hrebení, to ešte krásne ide. Jak máš tam, či Víc otočím? ku kapulke, tá čo, tam. Chcem tu ísť na tú vyhliadku. To už by sme išli dolu. Tu tak je doľava. Kde na vyhľadku? No však, tak by sme vyšli tu, keby dačo išlo, bo tu turistická značka, tu na ten kopec tam nadviez. Tak asi tam dačo ide. Celkom na kopec vidieť skalisko. Ja som išiel po rezdáciu, tam po tým môžem. Tam ide cesta. A tak doľava. Tak tu sme mohli ísť po lúke krásne. Ale si roleješ tam aj tak pôjdeš cez roli. Ja idem na lúku, Férovo, stani Tu sa. ísť doprava, ale čo trimajú. Doprava. Tu končí hoja. No ísť tam. Tu kolo roli si mohol prejsť a tam na lúku, hore na ten, tam a spolu, tam a ideme. A to ten traktor prešiel, on tam a išiel cez To je ten traktor, tu je veľký závej. Tu zober hnedka doľava, nechoď tam do toho snehu, teraz a tu do oného si ciskaj. Pridaj, ideš rovno. Len slúchaj starého šoféra. Ideš. Dozadu rozbehni a tak šikmou ideš hore. Opačný ver, navi. Ty vlastne na to popíči ten motor. No, sme došli. Tam si ciskajú hore. Ale ideme nazad, het. Však tu rovno tak. My sa stade nevymotáme pri Súpečko súpečku. v tebe. Keď takú jovo zastaneš tam. Konec. Sumni, že si vyrovnáš. Do kopca nepohneš. Eši cuvni. Že si dostaneš. Ja tam ti pohneš. A pridaj teraz, nezastavuj. Tam poraď sebe odchod. Aha, Slovínska skala. Slovenskú skálu poraď. No, dobre, ideme na Grajnár bežkovať. Závadka. Ok, tam co? Má tam hospodárskú budovu väčšiu jak dom. Ok,
4 traktory doma. To je gazda. Keď domy stavajú. Kto tu chce bývať? Poliak postavia. Kto tu chce bývať v takom zapadákove? Však tu nie je nič. Ani obchod. Že má auto, nie sa dovezie. Budú žiť všade, Jaro. Ale Jakovce to je centrálna obec, ale nie tu. Tu v Jarku nemáš tu nič. To je centrum, Jaro. Nič tu nemáš, máš tu akurát tak zimu, že môžeš topiť celý rok. Ja som pomalý. Rožňava 43, Hlinky 15. Levočeš je 17. To je daleko, Spišská Nová je 7 km. Keľo 7 do Spišskej? Rožňava je 43. A jak do Keľnici. No, doľava? Tu no pravo si postav za parku. No to je jedno, že či doľava, či doprava. Tu ku bufetu bližej. Ideš dobre, tu daj, kde si postav. Zachodom na mošika motorci tak. Ja si ide tam na auto, ty očúra. Tam na slnko si sa mal postaviť, máš fajne vyhriato auto. Berem aj bundu. Á, neberem. Ej, tá zima. Zima je. Tak budeme fotiť, ne? Budeme si dívať. Kúkaj, vosky som nezobral. Uá, teraz uvidíš, do nás prvý pád. A asi to zoberiem až tam. Bo tu spadnem. A vy kde máte lyže? Nemáte? Nemáme. Ferry, čekaj, bo sa strátim. Ferry, zlé podmienky! Zlé podmienky! To polieš je lepší, jak tu po tom ľade. Už som na zemi. A to nič, taká lyžovačka. Však to je ľad. Čo je za lyžovačka taká? Tak za chvíľu som na zemi. Samý ľad a málo snehu. Čoži? To je profík asi. Dobre, Ferry, podmienky biedné, ľad, čakám ťa tu. Keľo 3 kilometre?
3 kilometre prejde. Ja ho čakám tu, ja neidem. Však i ten ide nazad. Nedá sa. Čakal tam dole kamarát. Hej, ale nedá sa, ne? Asi nie. Nemá význam. Dobrý. Pomaly, boľat. No už my už... No sakra. A dobre, že som aj neišiel. Dobre, že som neišiel ďalej, bo aha. Lyžiarka rozlepená. Nie. Ferry ide, Ferry nespadne. Ferry je profík. Skoro? No však ešte, že tak, bo topánka rozlepená. Nikto nevyšiel do tú keru, tam bolo modrá. 5 kilometre. No však ale každý nadáva. Tu pred tebou išiel Lujko, povedal, nedá sa, samý ľad. Tu tak je nedobre dole a potom trieš na cestu. Po ceste už dobre, zaškúzľať, ale aj na onom toto. Trebalo by v snehu. Takže úspešná lyžovačka je za nami. A ideme hed. Úspešný pochod má rodu. No, fajne bolo. Polyžovali sme sa. Ja som mal by som častejšie chodiť, takže trénovať na bicykli. Áno. Fučím jak koleno me bolí, ale. Bo to je z druhej strany, tam. Ideme dolu Bintom. Bint. To je že jak na Hnilček mali daleko, dosť daleko. A do Markušovec tiež daleko.
Rozumieš, moja história byť, Maňa tu bola. To ešte bývajú normálne. Kúkaj, však to je normálna dedina. Dedina to taká osada. Ja som myslel, že tam 4 chaty a konec. Tu tak je centrum. Ale ja som myslel, že to je hore na verchu a kúkaj tu a tu chodil autobus normálne. tu bežec v kraťasoch, cyklista. Tu bola šachta dolu, taká sypa postavená. Nie, tu nejaká krčma. Tu slepá ulica. Slepá ulica, Bint. Prerobené. Tu dačo sa prečítame. Tam je aj nejaká zvonica. No, však idem kúkať. Nový Zeland. Či čo to Holandiani? Holandiani. Šmíka. Steiger, no. To sa pamätám. Steiger, farajúci technik. Steiger to bol vedúci smeny. Steiger to je pivo. Steiger to bol smenový predak bol Haviš. Steiger mal vecej partie na starú. Koľko domácich je tu ešte? Ja domov, asi 4 domov. Pošli jednu vandu. Opozdali. Ej, tu je teplo. Čo za keľu má? Jaká je dlhá? Či to je? Ale nesvietí. 41 metre staví. Tam píše. 41 metre je hradza, vysoká meter a berú vodu tam za zaoznačená. Jedna z najstarších štolní vojom. Od 17. 18. až do 20. storočia boli radené. Je to dedičná škôlňa. Potom prvá mala byť a potom prebrala úlohu dedičnej ďalšia, nižšia. Dolu je zdávajtie. Ťažobná boli dedičná, bola spodná. V dedičnej boli zvádzané vody. Odvádzané a bola... Ale teplo v nej.